Fantheoma sa dneska tu je vytvoril z Minecraftu a ten si tu urobí tento strom. A dneska tu nebude žiadny strík. To chcem povedať, že to bolo tu. Dneska si natrčíme druhé video, to bude s mojím Matrixom. Čus! Toto si ja sám natrčím. Aby sa to vidím. A, to je si pestať. Ania. Ašťa. Potrebujem. Kopulínu a potrebujem tým. Prepáčte si, to neviem spievať, ale... Tak. Ja som prvýkrát hral iba Minecraft. Ja neviem ani ako sa to robí, ale už som to hral nejakýkrát, ale nie na mojom kanáli, lebo sa mi práve urobil také. A som to robil aj ten kanál. Ja som ti ho spravil. No, Lebo ten už nefungoval. Fantheomas mi ho urobil, lebo moja mama mi ho zakázala, tak som si urobil rýchlo môj. Lebo to nevedela. Stopni to. Ešte von? Budeme ešte sadiť, hej, tam pažiť.